Já volám hotová jak lokšába, já nemám na lufta, já netotýkala do rana. Neboj sa, tu si pekne sadni, Zlatušik, pekne sa občerství, daj si pivečko, oddychni si, neboj sa ty nič. Ostatní budú makať ako fretky a ty budeš poťahovať za špagátiky. To fungovala. V každej dobe, Zlatušik. Poď si to vyskúšať. Špeciálne pre teba som skonštruoval túto mašinu. Ktorá to je? Táto. Poťahneš jednotku a do megafónu prečítaš text číslo 1. To je veľa informácia, ja som sa stratil. Pomala. Dobre, pomaly. Poťahneš jednotku. Poťahla jedna. A prečítala do megafónu text číslo 1. Prečítala jeden. Kde sa flákala chámrňa z dvojnícka? Kde sa flákala chámrňa z dvojnícka? Kde sa flákala chámrňa z dvojnícka? Dobre, kde sa flákala? Máš na to, poď. Chámrňa z dvojnícka. Takže, to je dvojka. Kde sa flákala? Jednotka. Kde sa flákala? Chámrňa z dvojnícka. Chámrňa z dvojnícka? To tam je! Po dvojku. Áno? Poťahla dvojka a prečítala dvojku. Zlapala svojho hitmana. Zlapala svojho hitmana. Ole. Poď na trojku. Slepá jak patrona. Slepá jak patrona. Ale to je mašina. Ponáhľala, čakala na teba. Neobzerala sa pani Slotová. Poďme, chámrňa, poďme. Šibole do koňába. S Arpím sme im teda pekne zamotali hlavičky. Stačilo poťahovať špagátiky. Prepáč, neskoro som brnkol, no. Si to gečko! Nezdávaj to, poď.